Dobre, čaute ľudia. Dneska si zahrajeme Fortnite. Zahrajeme si Zero Buildy v OG Season, takže môžeme ísť na to. Dlho som tu nebol, áno, dlho som to vlastne nenatáčal s mikrofónom, neviem, akože všetko som si dal videa do súkromného a toto je také videjko proste random, že už proste natáčam a proste natáčam na počítači hry, takže začnem natáčať na počítači hry, takže hej. Keby sa vám toto videjko páčilo, dajte like, odber, zvonček, jak furt to vlastne rozprávam a kľudne môžete dojsť na Kick, občas tam streamujem, takže hej. Ja Fortnite nehrajem až tak, toto je moje vlastne, tu mám vlastne skiny moje. Reálne tu mám iba Snoop Dogga, tie zadarmo skiny, hej. Nehrám to až tak, hej, proste mám to v riti. Keby ste sa pýtali, prečo mám taký roztiahnutý Fortnite, keď tak mi môžete napísať dole do komentárov, či mám natočiť, ako takú si spraviť obrazovku, lebo proste, keď máte takúto obrazovku, tak sa vám to lepšie hraje. Nefunguje to na PS ani na Xbox, ale keď máte takúto obrazovku 4:3, že takú roztiahnutú, tam máte väčších hráčov a budete mať aj viac FPS. Ja mám v hre 120 FPS, mám všetko na low, textúry sa mi bugujú, bohužiaľ. Nemám ten najlepší počítač, ale dá sa to ešte hrať, je to hrateľné, ale s tou 4:3 obrazovke vlastne mám viac FPS a mám väčších hráčov, takže hej, vyzerá to. Padneme, neviem kde, do Tilted Towers, najlepšia lokácia, každý tam padá. Takže ja nehrám až tak Fortnite, takže hej, keby som zle hral Fortnite, sorry. Alebo keby ste zomierali z môjho hrania, tak prepáčte. Teraz sa to laguje, lebo ešte si nahrávam obrazovku, takže asi kvôli tomu. Neviem. To je tak. Uvidíme, aké bude mať FPS počas nahrávania, keď tu budú lagy, tak ja sorry. Nemám ten najlepší počítač už. Nepadne skôr. Ho zabijem. No už pade. To je tak. Neviem, jak to mám komentovať, dlho som už nekomentoval také video, takže prepáčte, keby som zle komentoval a som spadol dole. Tada. Prečo tu mám 2 pištolky, povedzte mi. Koľko sú tu pištolky? Reálne. Nemám rád túto OG Season, nedá sa to hrať. Moje také veci sú tu, že... To je tak, kde čestka, neviem kde. Tu. Jo, tu. Takže tak, chcem sa už začať venovať YouTube. Uvidíme, jak vás to bude znova baviť, moje videjka. Hej, takže tak. Máme také už aj strelba, takže fajné. Tam je typek. Dochni. Dobre. Berám si túto zbraň. Vezmem to tomto typkovi. Takto. Hej, to je takto, neviem, jak to mám komentovať. Hej. Dúfam, že som nezabudol editovať videjka, lebo vy to už budete vidieť editované, ale ja to vlastne ešte nevidím. Uvidíme, jak sa bude trapiť. Budem trapiť. Hej. Dáme jednu hru a môžeme ukončiť videjko, lebo neviem, musím zistiť, koľko to vlastne bude žrať pamäte na mobile. Zvukový záznam, takže hej. A uvidíme, aký bude kvalitný. Keď tak, znova natočím také videjko z takej hry a môžem tu aj takoho pozvať, keď chcete, ale neviem, jak to vyrieším. Bude to na streche. Tak. Bude na streche, že?
Nie, bol som oskr... Kde je tá čestka? Som sa zlakol. Kde je tá čestka? Jebe jej. Ona tu bude tak, kde. Abo ja neviem, kde je. Tu je. Tu je tak, kde. Abo na streche. Jasne, že tu je. Ohohoho, čo som dostal? Jemine, teraz ste všetci mŕtvi. Dobre. Taký zasek som mal trošku. To je OG season, takže hej, je to trošku také nudnejšie. Hej, čo je v tom stanu? Nič. Keď bola zlá kvalita, tam mi môžete to napísať. Hej. Ale reálne môžete mi aj napísať, či chcete ten tutoriál, čo som na začiatku hovoril, či mám spraviť tutoriál iba na PCčkare, na Fortnite, či chcete taký tutoriál, jak vlastne spraviť, jak sa to vlastne zabudol, 4:3 obrazovku vo Fortnite na počítači. Lepšie sa to hraje, máte viac FPS, takže tak, môžete mi to napísať a ja to vidím kľudne. Piči, tak kde tu je typek. Hej. Brešú mi tu zatiaľ psi, bojím sa. To sú typci. Keby ste počuli na pozadí napríklad psoch mojich, tak sa ospravedlňujem, ale tam je typek. To je kokot. Tu je. Poď sem. Zdochni. Je. Buzerant. Utekaj! To je kokot. Utekaj. Dobrý. Utekaj. Čo ti je? Utekaj. A jak vedel? Utekam. Čo je, on tu dole kde dupe. Kokot. Dobre, trám. Dobre. Fú, to bol stres jak piča. Čo ti je? Teraz aspoň, čo ti je, jak mi bylo srdce. Kok. On kde to bude už, kde blízko, ale musím sa nájsť lekárničku. Po piči veci mám, akože OG sezóne, také veci mať. Teraz kde bude to ten... Hej, uvidíme. Keby bol napríklad hlasno budem rozprávať, akože na mikrofóne, on to bude na streche znova. Počkaj. Ale to bolo akože tesné. Keby som mal nahlas mikrofón, toto v editu urobím. Vlastne, že tu je takde. Pičovina mi padla. Berem.
Kde je tu čestka? To tak, kde bude dole. Tu tak, kde. Čo sa tam... Aha, nedá sa. Kde je čestka? Kde je zóna? Okay. Aha, tu je. Kukuk. Ok, mám málo. Dobrý aim. Dobre, idem tam. Jej, dvaja. To sa mi nepáči. Znova ten typek. Dochni. Dobre, pekne, mŕtvy. Dobre, keď sa vám toto videjko páčilo, dajte like, odber zvonček a tak. Čaute.